Nachádzame sa pod Sokolov skalou, na jednom z prvých obývaných miest na území dnešného Slovenska. Už viac ako pred 20 000 rokmi ho objavili zberači a lovci, ktorí žili v týchto lesoch. Je to miesto, ktoré má dokonalé podmienky pre život. Je tu skala, z ktorej je nádherný výhľad do údolia. Je tu prameň vody a vnútri skaly je jaskyňa. Ľudia v dobe kamenej vnímali prírodný svet úplne inak ako my. Pre nich bola príroda živá. A Sokolia skala napríklad bola živou bytosťou. Bola Bohom, ktorý sa o nich stará. Dáva im vodu, dáva im miesto, kde môžu stráviť kruté, chladné večere a dáva im všetko, čo potrebujú k životu. Môžeme si teda trošku predstaviť úctu týchto ľudí k skale, ako bola táto. A potom, ako zberači a lovci postupne opúšťali slovenský kras, sa na týchto miestach objavila ďalšia kultúra. Kultúra mladšej doby kamenej. Pred 7 000 rokmi sa v slovenskom krase náhle objavila bukovohorská kultúra. So svojou vlastnou vyspelou keramikou, ktoré steny mali len 2 mm, s schopnosťou obrábať obsidián, vyrábať domy a pestovať obilie. Títo ľudia, aj keď boli veľmi vyspelí, mali niečo spoločné s ľuďmi zo staršej doby kamenej. Aj oni, takisto ako ich predchodcovia, mali obrovskú úctu k prírode. A tieto miesta znovu považovali za posvetné. Jaskyne mali pre človeka v praveku obrovský význam. Boli to v podstate naše prvé chrámy. Do jaskyne človek išiel konať svoje obrady. V jaskyni meditoval. V jaskyni sa mohol vrátiť k svojmu vlastnému počiatku. Samozrejme, že ľudia žili vo vonkajších priestoroch jaskyň, ale vnútorné, temnejšie miesta v jaskyne boli vyhradené pre kultové a duchovné účely. Jaskyne sú dokonalým miestom pre meditáciu, pretože v tých najhlbších častiach jaskyne, kde nepreniká svetlo, kde je dokonale ticho, sa človek môže vrátiť ku vlastnej podstate. Väčšinou sa človek spája s tým, čo vidí, čo počuje a má pocit, že je tými vecami, ktoré vnímajú jeho zmysly. Ale v skutočnosti sme skôr niečím, čo je za týmito zmyslami. Niečím, čo je v pozadí toho všetkého. Práve v jaskyni sa k tejto prapodstate bytia človek môže ľahko vrátiť.
Každý človek, ktorý strávi nejaký čas v tichosti jaskyne, pocíti zmenu vo svojom vedomí. Jeho vedomie sa začne meniť. Môže mať vízie, môže mať vnuknutia, môže začať chápať veci úplne inak, ako ich chápal predtým. A takéto zážitky boli v dobe kamenej pripravené pre každého člena skupiny. Každý človek zažil nejaký druh iniciácie. Moderný človek zjavne sa bojí, aj napriek svojim obrovským vedomostiam, sa bojí hlbších sfér svojej vlastnej bytosti. Ale tento strach v minulosti neexistoval. Alebo aj keď existoval, tak bolo priateľné a bolo priam žiaduce ho prekonať, niečo sa naučiť z neho. Jaskyňa samozrejme symbolizuje aj hlbšie sféry ľudskej bytosti. Sféry, z ktorých má človek v modernej dobe strach. A po nejakom čase, ktorý človek strávil v jaskyni, vyšiel samozrejme vždy znovu vonku na svetlo. A to bolo symbolické znovuzrodenie. Tak ako vyšiel z tela matky, teraz vyšiel z tela jaskyne. Lenže teraz sa narodil druhýkrát. Teraz má už poznanie, ktoré predtým nemal. Všade na svete sú isté miesta, ktoré majú veľmi silnú energiu. Vyžarujú akúsi magickú energiu, ktorá silne pôsobí na mysel človeka. A takýchto miest je v slovenskom krase veľmi veľa. Podmienky pre život v slovenskom krase nie sú práve najlepšie. Je tu strašne málo zdrojov vody. Voda presakuje cez vápenec a ide dole do jaskyň. Ale aj tak slovenský krás ľudia vždy vyhľadávali. A to bolo práve kvôli týmto zvláštnym miestam, kvôli týmto miestam sily a energie, ktoré na nich veľmi pôsobili. V dobe kamenej si ľudia nestavali chrámy, ale ako chrámy používali zvláštne a magické prírodné útvary. Jeden z týchto útvarov je určite aj Sokolia skala. Ľudia ju našli v staršej dobe kamenej, o niekoľko tisíc rokov neskôr v mladšej dobe kamenej a potom o niekoľko tisíc rokov neskôr v bronzovej dobe a potom znovu o zase niekoľko tisíc rokov neskôr v stredoveku si tu postavili hrad. To nemôže byť náhoda. Skutočne miesto, ako je toto, na ľudí silne pôsobí. Ešte aj dnes. Na tomto mieste je aj skvelý výhľad na celé okolie. Dole vidno Sokoliu dedinu, ktorá sa dnes volá Silická jablnica. Nad ňou je planina Dolný vrch, potom Horný vrch a týmto smerom je Silická planina. Všetky tieto miesta boli v minulosti obývané. V čase bukovohorskej kultúry tu bola v podstate jedna obrovská ríša, ktorá sa rozprestierala od Domice až po Košice. A ešte ďalej, až po dedinku Šarišské Michalany. Títo ľudia mali spoločný jazyk, dalo by sa povedať spoločnú kultúru. A centrom ich života, centrom ich náboženstva bol slovenský kras.
Bolo to hlavne kvôli krasovým útvarom, ktoré tu boli. A práve keramika bukovorskej kultúry sa najviac rozvinula tu na Sokolej skále, v Domici a v Silickej Ladnici. Tam vyrábali ľudia najlepšiu keramiku v celom kraji. Môžeme si dnes predstaviť, aká úžasná to mohla byť ríša. Môžeme sa z tejto doby, ktorá už dávno, dávno zanikla, veľa vecí naučiť. Títo ľudia napríklad nemali kráľov, nemali žiadnu hierarchiu. Človek, ktorý mal najviac skúseností v nejakej oblasti, bol prirodzene rešpektovaný, ale to bolo všetko. Nepotrebovali kráľov, nepotrebovali voliť svojich vodcov, nepotrebovali sa nikomu podriadovať. Boli to slobodní ľudia, ktorí mali svoje náboženstvo, zvyklosti, svoj jazyk, svoju kultúru. A títo ľudia boli hrdí, mali radi prírodu a postavili, dal by sa povedať, nádhernú ríšu bez toho, aby museli vytvárať nejaké národné povedomie a podobne. Všetko vznikalo prirodzene. Dole, v dolinách, sa pestovalo obilie. A vyrábali výrobky z obsidiánu. Keramika sa robila hlavne v jaskyniach a okolo jaskýň v dedinách. A hore na planinách, vo výške asi 600 metrov nad morom, boli pastieri. Pestovali, chovali ovce a kozy a tieto mliečne výrobky potom vymieňali za to, čo potrebovali. Ľudia, dal by sa povedať, vedeli vynikajúco spolupracovať a často sa stretávali, mali veľa, veľa náboženských stretnutí. Tu ešte môžeme vidieť pozostatky stredovekého hradu. Ako vidíte, tieto kamene sú už lepené nejakou maltou, niečím. Ale v Slovenskom krase sa nachádza ešte veľa iných miest, kde sú zachovalé opevnenia ešte z oveľa starších dôb. Väčšinou z bronzovej doby. A sú vo veľmi dobrom stave. Dnes už vďaka tomu, že dokážeme študovať ľudskú DNA, starú niekoľko tisíc rokov, už vieme aj to, ako ľudia, ktorí túto oblasť v dávnej dobe obývali, vyzerali. Zberači a lovci, ktorí tu boli, mali modré oči, tmavšiu pokožku a tmavé vlasy. A potom farmári, teda ľudia v mladšej dobe kamenej, mali čierne oči, čierne vlasy a svetlú pleť. Je veľmi zaujímavé aj to, že istú dobu tu žili zberači a lovci a farmári spolu. Je dosť možné, že sa ešte niekedy videli a stretli aj v tejto oblasti. Keď chceme pochopiť
ľudí, ktorí tu žili pred 10-20 tisíc rokmi, musíme tiež pochopiť, že nielen ich spôsob života bol iný a prostredie, v ktorom žili, bolo iné ako prostredie moderného človeka, ale aj ich myslenie bolo úplne iné. Svoje ego, svoju identitu nevideli len v vlastnej individuálnej bytosti, ale spájali sa s celým kmeňom. Zatiaľ, čo dnes máme individuálne myslenie. Vtedy bolo myslenie viac kmeňové. Človek bol súčasťou nejakého kmeňa, nejakého spoločenstva. A preto vlastne bolo aj menej konfliktov, preto nepotrebovali vodcov a podobne. Pretože ich myslenie bolo iné. Napríklad odísť z kmeňa ako za trest bolo koncom pre človeka. Taký človek, ktorý bol vylúčený zo svojej spoločnosti kvôli nejakému strašnému činu, bol v podstate odsúdený na zánik. Rýchlo zomrel. Je tiež veľmi zaujímavé, ako ľudia v minulosti vnímali smrť a odchod zo sveta. Zatiaľ, čo moderný človek má veľmi zlý vzťah so smrťou. Nezvládajú. Je to pre neho tá najhoršia vec a najväčšie tabu. Hlavne sa jej chce vyhnúť. A každý človek v podstate v modernej spoločnosti sa musí nejako vyhýbať smrti, rozhovoru o smrti a podobne. V dobe kamenej to tak ale nebolo. Ľudia vtedy vnímali smrť o mnoho lepšie ako my, oveľa lepšie ju zvládali. Každý človek v podstate videl niekde smrť, videl svojich príbuzných, ako zomierajú. A keď ľudia išli zomrieť, neodnesli ich niekde do lesa, kde zomierali sami, ako dneska, keď ťa odnesú do nemocnice, ale tento človek zomieral spolu s ľuďmi. Pravdepodobne sa konali pri tom obrady. A keď zomrel, pochovali ho pod svoj vlastný dom alebo niekde okolo. Takže vlastne takto bol stále s nimi prítomný. Predkovia boli vždy prítomní s ľuďmi, ktorí žili. Vlastne dalo by sa povedať, že nažívali spolu. Tieto dve svety neboli tak oddelené. V podstate smrť ako koniec, absolútny nihilistický zánik bytia. Také niečo existuje len pár stovák rokov. Táto predstava je veľmi, dal by sa povedať, mladá. Nič také v dávnej minulosti nebolo. Veci sa proste premieňali. Keď človek vydýchol posledný krát, jeho dých sa spojil s prírodou, pokračoval ďalej. Nič nikdy absolútne nekončilo. A to môžeme vidieť aj dnes. Nikdy nič nemôže skončiť. Nemôže sa stať, aby z niečoho zrazu bolo nič. A tiež sa nemôže stať, že by z ničoho zrazu vzniklo niečo. Nie je to možné. Všetko len je v nejakej podobe a premieňa sa na niečo iné. Takto nejako vnímali aj smrť, odchod zo sveta, ľudia v dobe kamenej. A to je niečo, čo sa od nich môžeme znovu naučiť. Ale ľudia v dobe kamenej dokázali akceptovať aj deštruktívnu stránku prírody. Aj to bola stránka Boha. Aj to bola stránka matky prírody. Tak ako matka príroda dávala život, mohla ho aj brať. Bola podporujúca, ale bola aj ničiaca. A tento druhý aspekt prírody ľudia nejako nepotrebovali pripisovať nejakej temnej entite, ktorá ich nemá rada a pôsobí im zlo. Ale chápali, že to sú
dve stránky jedného a toho istého prapôvodného princípu. Proste to je jedna a druhá stránka prírody. Nemali s tým žiaden problém. A keďže ľudia vnímali prírodu ako živú bytosť, je veľmi pravdepodobné, že sa s prírodou rozprávali. Že so sokolou skalou sa ľudia rozprávali tak ako s ľuďmi. To, čo môžeme povedať o človeku, ktorý tu žil v praveku, je to, že žil v oveľa väčšom kľude ako moderný človek. Vedel sa tým pádom aj lepšie sústrediť. Počul jelena, keď prebehol v diaľke. Dokázal sedieť a počúvať rieku. Nemal toľko myšlienok v hlave ako moderný človek. Preto môžeme aj povedať, že jeho zmysly boli oveľa lepšie ako zmysly moderného človeka. Počul, videl, cítil veci, ktoré my už necítime. Preto mal určite aj schopnosti, ktoré si ťažko vieme predstaviť. V podstate každý človek v tej dobe tak trochu žil meditatívnym spôsobom života.